taký mini show From Basics to Tricks, kde sme sa vás snažili v predchádzajúcich častiach naučiť alebo vám ukázať nejaké tie základy workoutu, základných cvikov. A teraz v dnešnej časti si ukážeme ťažšie a obťažnejšie cviky, advance, tak poďme na to. V dnešnej časti budem ukazovať veci iba ja, keďže tí chalani sú tu není, lenivci, prašiví. Teraz si ukážeme pokročilejšie ziby, ktoré sme ešte v minulých častiach neukazovali. Tak, prvé budú form pull-ups. Pri týchto ziboch sa snažíme držať telo v rovine, lakte tlačiť úplne do profilu a hlavou ísť vždycky pod hrazdu. Je to výborné na bicepsy, na stred chrbatu a ďalej si ukážem niečo ako Hannibalové zhyby v L-site pod matom. Taktiež veľmi dobré na kor, na chrbát a na paprče. Tieto. Teraz si ukážeme zhyby side to side. Na chrbát, na ruky. Ukážeme si teraz arche pull-ups. Jo! Ukážeme si headbangas. Ukážeme si teraz headbangy. Nad matom, pod matom, ako len chcete vždy striedať tie uchopy. Takže teraz sa presunieme na bradla, kde budeme zapájať zase vyššie prsia a ramena, tricepsy. Prvý taký ťažší spôsob, ktorý si môžeme ukázať, bude lepšie vždy, keď budete mať dlhé bradla a ideme takýto serv. Ďalej kombinácia na bradlách, na dipoch, ako si to ešte stiažiť. Kombinácia na bradlách, pri ktorej môžeme zapojiť aj core, brucho, aj na cvičenie. Teraz si ukážeme ťažšiu kombináciu na dipo. Takže chytíme kolena hore a lakťami pôjdeme von do boku. Pri dipu zapájame vyššie brucho, prsia, ramena, a.k.a. cecka. Takže pri tomto sa budeme snažiť položiť z prednej pozície lakte na bradla a zase naspäť. Niečo ako impossible dip. Dole. Rovno zo spodnej pozície sa vytlačam hore. Teraz si ukážeme niečo na zemi, nejaké zložitejšie kliky, ťažšie kliky, alebo také, ktoré sme si ešte neukazovali, možno ktoré ešte nepoznáte. Tak poďme na prvé. Kliky na ramena. Budeme napodobňovať ako keby kliky v stojke. Čo najviac sa vytiahnem, zapnem hore a pekne hlavou do zemi. Tieto kliky si môžeme ešte stiažiť, budeme to robiť dajmoto. Tak sa nevládze, kde je? Tu je. Na ramena? Si ukážeme Hannibalové hlboké diamondy na ramena, čiže naviažeme sa ešte dopredu a budeme sa snažiť dotýkať sa bruchom rúk. Poďme na.
Teraz si ukážeme explozívne kliky, kombináciu, ktorú používam ja dosť často. Poďme na to. Začneme. Prvý klik s lesknutím. Chrbát, to sa nepodarí. Takhle chrbátom vynecháme pre dneska. Teraz si ukážeme explozívne kliky, ktoré používam ja, taká kombinácia. Tak sledujte pozorne. Tak dnešná časť bola len taká trošku osviežovacia po dlhej dobe. Čoskoro sa určite vidíme aj s ostatnými chalanmi, natočíme ďalšie veci, možno si zopakujeme aj tieto veci a ukážeme ďalšie advanced cviky. Tak zatiaľ sa majte krásne, cvičte, makajte, beast mode everyday, money. Think they holding your block down. Look at them, they facing